Tak ja vás opätovne zdravím pri večernej matematickej seanse a poďme sa pozrieť na ďalšie zadanie, ktoré tu máme. Dvojčlenná skupina má dokončiť prácu za 18 dní, čiže dvaja borci majú urobiť prácu za 18 dní. Po 15 dňoch však jeden z obidvoch robotníkov ochorel a druhý dokončil prácu za 7,5 dňa. Za aký čas by dokončil prácu každý z nich samostatne? Tak sa poďme na to pozrieť. Začali kopať trebárs kanál, no proste budú robiť tú prácu a mali ju vykonávať 18 dní. Ale vykonávali ju len 15. Ako to robili? Prvý deň bol robotník A pridal sa robotník B. Druhý deň zase robotník A zase robotník B. A takto to išlo každý deň 15 krát, že pracovali spoločne. Ale potom, odtiaľto, pracoval už len robotník B a pracoval 7,5 dňa. 3, 4, 5, 6, 7. A dohromady tým pádom to bolo 22,5 dňa. Tak, on pracoval ešte tých 7,5 dňa. Otázka je, koľko by trvalo, keby robil každý prácu samostatne. Spolu by to mali vykopať alebo urobiť tú prácu za tých 18 dní, no len keby každý pracoval samostatne, tak znie otázka. Tak poďme sa na to najprv pozrieť nasledovne. Vieme, že keď pracujú A plus B, tak vykonali 15/18 práce celkovej. A vieme, že za 7,5 dňa bolo vykonaných 3/18 práce. To znamená, že za tento čas on vykonal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,5 dňa. Vykonal 3/18 práce. Takže poďme sa na to pozrieť, koľko urobil Bčko za jeden deň. Takže B robotník urobil za jeden deň, to vychádza 3/18, to je 1/6, 7,5, čiže B sa rovná 1/6 krát 7,5, to vyzerá byť 1/45. 1/45 za jeden deň. Dobre. No a teraz sa poďme pozrieť. Keby robili obidvaja spolu tento úsek, to znamená 3 dní, takže 3 krát, keby robili spolu, tak by mali spolu urobiť toľko isto ako ten B za 7,5 dňa. Tak sa poďme na to pozrieť. 3A plus 3B sa rovná 7,5B. To znamená, že 3A sa rovná 4,5B. To znamená, že A sa rovná 1,5B. Z toho vyplýva, že A je 3 polovice krát B, čo sa rovná 3 polovice krát 1/45. To znamená, že 3/90, čo je 1/30 za jeden deň. No, lenže, ak robotník B vykoná za jeden deň 1/45 roboty, no tak celú prácu vykoná je 45 dní. No a analogicky, ak robotník A vykoná za jeden deň 1/30 práce, no tak celú prácu vykoná za 30 dní. A to by mohla byť aj odpoveď tejto slovnej úlohy.
Tak ja vás opätovne zdravím a majte sa. Čaute.